máš citlivú pleť a máš pocit, že väčšina oleju skôr zaťaží alebo ti dokonca upchá pory, toto je presne ten typ, ktorý funguje úplne inak. Je to 100% prírodný uhorkový olej od Venoc. A prvá vec, ktorú si na ňom všimneš, je to, aký je ľahký. Na pleti ho doslova takmer necítiš. Žiadny mastný film, žiadne ťažké vrstvy. Ja som ho začala používať hlavne v momentoch, keď bola moja pleť podráždená, suchá alebo citlivejšia než normálne. A najviac mi funguje pod oči. Ráno, keď ich mám opuchnuté alebo unavené, dám jednu kvapku a jemne ho vklepnem do pokožky. Používam ho aj na zvyšok tváre, krk aj dekolt. Vždy na čistú pleť. Niekedy samostatne, keď je pleť suchšia, a niekedy ako sérum pod krém, keď chcem, aby bola viac zjemnená a hydratovaná. Veľmi jednoduchý trik je aj primiešať ho do krému. Stačia 2 kvapky a zrazu je textúra jemnejšia a pleť nepôsobí tak vysušene, ale zároveň stále nie je zaťažená. Je to skôr typ starostlivosti, ktorá nerobí veľa krokov navyše, ale skôr podporí pleť v tom, aby vyzerala pokojnejšie a hydratovane.